Z oblasti Turecka zdevastovanej ničivým zemetrasením sa vrátili slovenskí záchranári. Tých niekoľko dní, ktoré tam boli, tam bol s nimi aj náš kolega Rasťo Striško, ale trávil čas nielen s nimi, takže pozhovárame sa o tom, čo všetko tam videl a zažil. Vítaj, Rasťo. Ahoj. Toto je podcast 24 podcast a moje meno je Jano Mečiar. Aké boli tvoje prvé pocity, keď si sa dostal do tej oblasti? Taký ten prvý dojem z toho. Vieš, trošku som bol v tej inej situácii, lebo vedel som, že idem do problematickej oblasti, turecko-sýrske pohraničie, takže som to vnímal aj trošku z toho hľadiska, aký tam konflikt prebieha v podstate dlhodobo. A druhý pohľad bol ten, že som očakával naozaj už hocičo, lebo som takmer rok pracoval na Ukrajine a tam som videl absolútne vyplienené mesta, zničené raketami a granátmi. Čiže ja som očakával plus minus asi niečo takéto, ale neočakával som ten masívny rozsah tých obetí. Každý deň, každú minútu tam prichádzajú informácie, že ďalších tisíce a tisíce a tisíce ľudských obetí a predpokladám, že to číslo sa môže zastaviť na 50 tisícoch. Zatiaľ dnes je to 35 plus. Takže ja som išiel s tým, že čo tam uvidím a keď som tam začal vidieť tie domy, tak mi to naozaj pripomínalo ten konflikt za našou východnou hranicou. Ale hľadal som nejaký nepoškodený dom. No na tých záberoch, čo sme videli, sú aj, alebo aspoň takto, vyzerajú ako nepoškodené domy. Vyzerajú ako nepoškodené. Mm-hmm. Naozaj som si hovoril, prečo tí ľudia nejdú dovnútra, vieš, keď prebývajú na ulici, spia. Momentálne tam ľudia spia v autách. Kto má auto, tak spí v aute. Kto nemá auto, spí na ulici, prípadne v stane, alebo nejakým takomto, nejakom provizornom prístrešku. Ale tie domy, i keď vyzerajú niektoré, že sú, oni stoja, ale nemajú tú statickú pevnosť, alebo respektíve sú tam praskliny na tých fasádach. Takže pokiaľ tam dôjde k zrúteniu, alebo došlo k zrúteniu nejakých výškových budov a v zápätí tam je vedľa hneď tých ruín stojí nejaký dom, tak je to v podstate otázka len času, či ten dom naozaj bude stať alebo nebude stať. Môže dôjsť k nejakému prasknutiu alebo k nejakému ďalšiemu posuvu, nejakému otrasu a ten dom sa môže zrútiť. Takže to, čo vidíš, že stojí, to môže stať a nemusí. Keď prechádzaš alebo keď si v tých miestach, tak stále počuješ jak praskanie, ako keď pozeráme nejaké filmy z Antarktidy, kde praská ľad, ale tak toto tam naozaj počuješ a vtedy si uvedomuješ, že tu na niečo pracuje, tu na prebiehajú záchranné akcie, snaha vyslobodiť ľudí spod trosiek, ale stále je tu riziko, že sa zrútia ďalšie a ďalšie domy, alebo tie otrasy napriek tomu pondelkovému masívnemu zemetraseniu, tak pokračujú aj v priebehu týchto ďalších dňoch. Preto aj Turci naozaj z tých oblastí, kto vedel, tak sa evakuoval, odišiel. Vláda hovorí, choďte z tohto epicentra a v zasiahnutých oblastí choďte preč, nemáte tu čo robiť, musíme iba zachraňovať a odstraňovať sutiny, ale keď môžete, odíďte. Kto nemohol, tak prebýva na ulici, alebo naozaj ľudia tam spia v autách. Čiže to skaza je totálna, dá sa povedať. Absolutná apokalypsa. Ty si hovoril, že to prirovnávajú k atomovej bombe, ako keď tam spadla atomová bomba. Áno, tureckí geológovia, tureckí špecialisti hovoria, že to zemetrasenie je v takom masívnom rozsahu, ako keby tam padla naozaj veľmi silná nukleárna alebo jadrová bomba, lebo je to naozaj deštruktívne a na ten pohľad, keď to prirovnám opäť k vojne na Ukrajine, tak keď vidíme zábery z dronov, ako letia v Mariupole alebo respektíve v iných častiach, tak je to veľmi podobné. Len s tým, že na Ukrajine to ničia rakety a granáty, ale tam toto ničí príroda. Bavil si sa aj s miestnymi ľuďmi, ako je možné, že niektoré, keď sa pozeráme na tie obrázky, niektoré budovy naozaj sa zmenili na absolútnu ruinu, ako keby tam naozaj, že padla bomba, že nič nezostalo. A vedľa ten dom, aj keď si hovoril, že je poškodený, ale stojí. Ako je to možné? Rozprával som sa s niektorými. Na túto tému ja hovorím, že z čoho bol ten dom postavený? A oni hovoria, tu je obrovské množstvo, obrovské percento domov je postavených na čierno. Turecká vláda a bezpečnostné zložky zatýkajú, to už je informácia, ktorá beží v médiách, zatýkajú stavebných inžinierov a developerov, ktorí toto stávali. Takže
tam možno v tomto je problém, že sa používal nekvalitný, teraz fabulujem, alebo respektíve sa domýšľam si, ale vychádzam z toho, čo sme sa bavili s ľuďmi, ktorí sa nad tým taktiež zamýšľali a bol som schopný s nimi komunikovať, tak spochybňujú, aká kvalita betónu bola použitá. Či bol betón na takéto stavby použitý, či bol ten lacnejší, alebo či tam bol dostatok výstuží. Ja som hneď v prvý deň, ako som prišiel do Hataj, čiže do miesta toho epicentra zemetrasenia, tak som sa napojil na tureckých záchranárov a zachraňovali sme 5 ľudí z trosiek spadnutého hotela. Ten hotel stál, presne to, čo ty hovoríš, hotel stál, bol naklonený, bol vyosený, bola tam popraskaná tá stavebná konštrukcia, tie všetky stavebné časti, fasády, priečky, okná vytlčené alebo vypraskané, ale v podzemnej garáži časť tej garáži stála, bola ako keby nepoškodená a odtiaľ prebiehala tá záchranná akcia k tým ľuďom, ktorí tam boli a pretlkali sme sa zosunutou alebo s takou zavesenou konštrukciou časti tej garáži, čiže strop bol ako keby zvalený na podlahu a tá dial cestu betónovú výplň krompáčmi sa záchranári snažili dostať k ľuďom, ktorých identifikovali, že sú nažive. A naozaj doslova len s krompáčom rozbijali tú železobetónovú konštrukciu a potom strihali tie rockstarové výstuhy. No a tam hrozilo, že sa to môže celé zrútiť, ale táto budova bola, napriek tomu, že bola nestabilná, že bola vyosená, že bola naklonená, tak 3,5 hodiny tá záchranná akcia prejela a vďaka Bohu som to aj ja tam prežil. Mm-hmm. Keď už hovoríš o tejto záchrannej akcii, tam bolo zaujímavé to. Viem, že vtedy sme spolu komunikovali, lebo to bol čas novín, že si mal poslať príspevok práve odtiaľ a práve to si odtiaľ hovoril alebo posielal informácie, že teraz nemôžeš, že som tuto s tureckými záchranármi, ty si im pomáhal dokonca svojim svetlom, ak sa nemýlim, že nemali si čím poriadne zasvietiť. Áno, lebo to bolo v podstate s tým, že ja som počul, že začal byť niekde chaos na ľavej strane cesty, kde som zastavil a pozeral som sa práve k tejto zrútenej budove a zrazu tam sa sumarizovalo viacej ľudí, tak som utekal tam, že čo sa tam bude diať, už taký feeling som mal, že tuto asi niečo je, asi nejakí ľudia alebo čo. A taký jeden vojak, Turek, mi povedal, že poď sem, máme tu 2 deti s mamou a 2 seniorov, ideme sa snažiť ich vytiahnuť. A ja som utekal za nimi, oni chceli, aby som to zdokumentoval, lebo tam novinári neboli v tejto časti. A prišli sme do tej garáži a ja som videl, že oni si púšťajú mobilné telefóny, svetla a s týmto začali svietiť. Takže bodové svetielka v jednej veľkej garáži, ktorá je zrútená, zaplavená 30 cm alebo 20 cm vody. Naozaj, že to bolo zvláštne a ja som na tej mojej kamere som spustil to svetlo a to je naozaj silné. Ja som tam vysvietil, ako keby sme zapli svetlo a oni v tom okamihu tak na mňa pozreli a začali robiť. A v podstate už som odtiaľ neodišiel, lebo to bolo jediné svetlo, ktoré oni mali. A to svetlo mi vydržalo 3,5 hodiny, 4,5 hodiny svietiť. Mal som pri sebe aj silnú nabíjacú batériu, takže by som tam vedel byť aj 10 hodín s tým. Takže vtedy tá moja práca bola dokumentovať to. A svietiť. A svietiť. Takže svietil som, nakrúcal som a sledoval som. A dobre to dopadlo, zachránili ich, vyťahli. Áno, tam najprv vyťahli tú babku, potom vytiahli detka, to boli seniori, možno manželský pár a potom sa hľadalo alebo hľadal sa cesta k tým dvom deťom a k tej matke, lebo kde vytiahli týchto dvoch seniorov, tak oni boli v inej izbe alebo v inej časti toho poschodia, kde bola táto rodina s týmito malými, táto mama s tými malými deťmi. Dôchodcov vytiahli do hodiny. A ďalšie 2,5 hodiny sa presekávali k týmto deťom a tak a vyťahli ich. Perfektný pocit to bol, perfektný. To boli maličké. Bol si deťa. Potom aj ďalej s tureckými záchranármi? Potom mi išli ukázať ešte, kde sú ľudia, ktorým nevedeli pomôcť, zavalení ľudia. Tam už potom samozrejme ti už ukazujú, že tie mŕtvoly, ukazujú ti ich osobné veci. Fotografie sme nachádzali. Keď oni, to sú moslimovia, keď našli zavalený alebo Korán, tak sa tam modlili, to sme aj na záberoch mali, ale v tom hoteli už potom v ten deň alebo už v ten večer
už sme žiadne živé osoby nenašli, ale mŕtvych tam bolo naozaj. Však to bol plný hotel, tam pred zemetrasením všetky hotely boli obsadené, lebo, ako som povedal, tam je obrovské množstvo syrských utečencov a tí častokrát bývajú v tých hoteloch alebo respektíve v tých stanoch pred nimi. Práve o syrskom utečencovi bola, myslím, tvoja posledná reportáž, ktorú si poslal priamo odtiaľ. Tiež tí ľudia boli dosť zúfali, tam očividne tých záchranárov, zdravotníkov a ostatných ľudí, ktorí majú pomáhať, je nedostatok. Čiže nedokážu pomôcť všetkým a títo sýrski utečenci, to vyzerá tak, že sú na poslednom mieste. Treba to aj tak povedať, ale vychádzam iba z toho, čo som ja videl, čo som ja počul, čo som ja navnímal na tej situácii priamo na mieste. Áno. Objektívne aj v časti mesta Hataj, ktoré je obývané sýrskymi utečencami, tak záchranné práce prebiehajú. Tie záchranné práce robia tureckí záchranári. Zahraničné zložky som v tejto časti ja nevidel. Naši slovenskí záchranári boli v tej časti Hataj, kde boli Turci a zmiešaná komunita. Tam, kde som ja bol s týmito sýrskymi utečencami alebo s týmto konkrétnym Mustafa, ak sa nemýlim, sa volal. Ahmed, ten ma práve že zastihol, ako som točil chlapca, ktorý mal zranenie po zemetrasení na oku a sedel so svojím otcom pri ceste a otec mu zabezpečil stavbárskú helmu a ten chlapec si odtedy už nedal dole. On mi práve začal hovoriť, že aby som išiel za ním, aby mi ukázal, že pred 3 hodinami vyťahli zo sútien ich rodinného domu jeho sestru. Dcéra tejto sestry s manželom vyťahli túto svoju mamu z tých sútien a ležala na zemi pred domom a oni sa snažili 3 hodiny nájsť sanitku alebo záchranárov, ktorí by ju prišli pozrieť a poskytli jej prvú pomoc a nikto ju nezastavil. A on mi práve, že a videl som to na vlastné oči, že sanitka zastavila, oni vysvetlili, čo sa tam deje a tá sanitka odišla preč a nešla tam. Takže cez tento príbeh zdokumentovaný aj kamerou hovorím, že môže to tak byť, že sú Sýrčania na druhej koleji, čo sa týka záchranných zložiek, ale objektívne som videl aj tam pracovať záchranárov, ktorí prehľadávajú sutiny, ale zdravotníkov som tam nevidel. Deň predtým som natáčal v inom meste Iskenderun a tam taktiež prebiehali záchranné akcie v zrútených budovách. To mesto je z časti naozaj veľmi zničené. A tam ma Sýrčania zavolali, aby som sa išiel pozrieť, že akým spôsobom oni sú v tej situácii. A tam sme tiež tú reportáž priniesli, keď oni svojich mŕtvych majú zabalených v dekách a paplonoch a položených na ceste a čakajú na zázrak, ktorý by mohol byť aspoň v tom, že príde pohrebné auto a odvezie týchto zosnulých na miesto, kde by ich mohli pochovať. Ani to sa nedialo. A keď som sa s nimi rozprával a oni mi rozprávali, tak okamžite prišli za mnou tureckí záchranári alebo respektíve nejaké administratívni pracovníci a ma odtiaľ ťahali preč a hovorili, aby som sa s nimi nerozprával. Tie vzťahy sú tam naozaj napäté. Je to územie, ktoré je veľmi komplikované. Sýrsko-turecký konflikt tam na hraniciach je a Turci na svojom území majú obrovské množstvo utečencov a o nich sa nejakým spôsobom starajú, by som povedal. Nejakým spôsobom. Hovoril si Iskenderun, to bolo mesto tiež, z ktorého prišla reportáž, sa podarilo poslať reportáž aj do nášho vysielania. Tam bol celkom zaujímavý, znie to v tejto súvislosti tak čudne, ale predsa len velikánsky požiar v prístave. Tam si bol tiež pri tom. Čo sa tam stalo? To je obrovský logistický úzol, lodný prístav, kde počas zemetrasenia došlo k zrúteniu obrovského ropného tankera a rozliatá ropa vlastne sa zapálila a vznikla tam aj takáto ekologická havária. Ten prístav to absolútne paralizovalo a vyzeralo to ako na frontovej línii, keď padnú silné rakety. Naozaj tam ten požiar bol 3 dni a Turci ho nedokázali dostať pod kontrolu. Takže ja som najprv videl toto prvýkrát, keď som šiel do Hataja, lebo prechádzaš takou obklukou práve Iskenderun. No a videl som ten obrovský požiar a keď som sa tam vrátil, tak v podstate som tam ostal, lebo to mesto je zničené takisto. Brutálne to je zničené. No tak som tam nakrúcal a najprv to Turci sa snažili zahasiť vrtuľníkmi, ale na druhý deň už tam prišli veľkokapacitné lietadlá a tie naberali vodu z mora a zhadzovali to tam
počas celého dňa tam tie lietadlá nad hlavami nám lietali a robili takto ten okruh, ale ten požiar sa vôbec nejakým spôsobom nevyvíjal k tomu, že by ho mali Turci pod kontrolou. Pracoval si alebo bol si aj so slovenskými záchranármi? Áno, ja som sa k ním vrátil v podstate asi tak pred asi prevčerom som s nimi bol. To je v sobotu? To je asi v sobotu, áno. V sobotu som s nimi nakrúcal, lebo z Iskenderonu som sa v podstate nedokázal dostať na druhý deň do Hataj, kde som bol predtým. S nimi som v tom čase prvý deň nemohol pracovať, lebo oni museli najprv sa rozložiť a postaviť si tú svoju základňu. Mm-hmm. Čiže oni v ten prvý deň, ak pracovali, tak len psovodi, ktorých zobrali z letiska 200 km vzdialeného od epicentra, kam smerovali, vrtuľníkmi, čiže to som nemal šancu. Ale potom som sa tam vrátil. Prvýkrát som tam chcel ísť, vlastne druhýkrát chcel som tam ísť autom, ale tam bol kolaps dopravy, lebo tam smerovala všetká humanitárna pomoc z toho môjho základného bodu v meste a v meste, teraz mi to vypadlo, Adana, pardon. Uh-huh. Takže z mesta Adana, čo je 250 km vzdialeného od epicentra, takže tam došlo ku kolapsu dopravy a smerovali tam len sanitky, len záchranné zložky, len technika od záchranárov z tohoto medzinárodného letiska, čože to bolo pod kontrolou polície a nevedel sa tam dostať. Vrátil som tam v sobotu, začal som s nimi pracovať a dokumentovali sme ten výkon a tú prácu, ktorú tam boli. Bol si pri tom, keď sa im podarilo niekoho ešte živého nájsť? Nie, pri tom som nebol. Oni lokalizovali minimálne 11 živých osôb a keď som sa bavil s nimi naposledy, tak mi povedali, že boli pri záchrane 12-ročného chlapčeka. Tá záchrana trvala spolu s maďarským tímom 30 hodín, ale napriek tej snahe ten chlapec túto záchrannú akciu podľa aj slovenských hasičov teda neprežil. Niekedy koncom týždňa začali prichádzať informácie, že netýkalo sa to len našich záchranárov, myslím, že rakúskych a nemeckých, že museli dokonca prerušiť prácu, lebo začína tam byť nebezpečno. Ucítil si to aj ty nejako na vlastnej koži? To nebezpečenstvo tam vychádza z tej situácie, kde to sa lokalizuješ, kde sú tieto epicentra zemetrasenia, lebo stále bavíme sa, že Alepo, sýrske Alepo je za rohom. Naozaj, pár kilometrov. Áno, ja som tú informáciu počul, že nemecké týmy, aj rakúske týmy, ak sa nemýlim, prerušili svoju prácu, lebo boli obstreľovaní s separatistickými skupinami, ktoré operujú na sýrsko-tureckom pohraničí. Ja som takéto nebezpečenstvo necítil a dostal som sa aj do kontaktu s tureckými vojakmi a takto. Necítil som tam ani nejaké nebezpečenstvo zo strany sýrskych utečencov alebo tých Kurdov, ktorí sa v meste nachádzajú. Skôr boli radi, že som tam a dokumentujem tú ich situáciu, aby to bolo naozaj objektívne vyvážené. Bolo to veľmi zvláštne, lebo aj v Iskenderun, keď som bol, tak v tej časti, kde ja som sa nachádzal, tak ja som tam novinárov nevidel. V časti Hataj, kde pracoval aj náš slovenský tím a kde som sa ja nachádzal s nimi alebo aj bez nich, tak ja som tam videl iba holandský štáb a tureckú televíziu, ale väčšina tých tureckých televíznych staníc tak boli v ďalších miestach, ako je Gaziantep, to je ďalej od Hataj, a pracovali tam. Báme sa o tom, že to je celoplošné zemetrasenie, ktoré ide naprieč celým Tureckom, takže tých novinárov tam môže byť obrovské množstvo, ale nemusíme sa stretnúť. Je to tak obrovská katastrofa, živelná pohroma, alebo respektíve, akým spôsobom to nazveme, takže ja som tam ohrozenie života môjho necítil. Hovoril si, že tí ľudia dodnes tam žijú na ulici. Že možno, že niektoré budovy akože stoja, dajme tomu, ale že nikto si netrúfne ísť dovnútra a prespať tam. Nie, nevidel som tam nejakého človeka. Ľudia, ktorí ma zastavovali a sa pýtali, odkiaľ som a tak mi hovorili, že spia v autách. Teda prenájde auto v Turecku nie je možné. Hej? Teraz momentálne v týchto oblastiach. Čiže v Adane a v tom perimetri 250 km sa nedá prenajať auto. Naozaj som sa o to snažil a musel sme platiť drahý taxík, aby som mal sa vlastne nejakým spôsobom presúvať tam na miesto. Tých 250 km hore dolu? Každý deň. Každý deň. Dajme tomu, o 4. ráno som vyrazil do Hate, aby som chytil našich záchranárov, lebo som vedel, že tá diaľnica bude za chvíľu v kolapse. Samotný taxikár mi hovoril, že
tam neprejdeme, z hodou okolností on mal po 4 bypassoch operácií, tak sa aj bali do toho hataj, že keby on tam skolaboval, tak tam tú pomoc nedosiahne. Mm-hmm. Ja som ho presvedčil o tom, že tam je toľko teraz momentálne zdravotníkov, že určite sa o neho postarajú a ja ho tam nenechám len, aby sme tam odišli, lebo som chcel pracovať s tými našimi záchranármi, takže som ho prehovoril. A tam sme išli nejaký 3,5 hodiny, ale náspäť sme išli 9,5 hodiny a to bol absolútny kolaps dopravy, lebo už sa aj niektoré záchranné zložky sťahovali. To už bolo po tých 3 dňoch a už jednoducho už niektorí vyhodnocovali, že tá situácia je buď nebezpečná pre samotné záchranné týmy, aj pretože pozostali sa dostávali do tej zúfalej situácie, už to trvalo dlho, už to bolo 24 hodín, už to bolo 72 hodín a stále nič a vidia tam ľudí s technikou, s kamerami, s obsami a nie sú v tých zavalených sutinách, kde oni majú tých svojich a hovoria, že ich tam počuli a tak, ale keď prepatrali záchranári tie sutiny a nemali žiadnu odozvu, tak odtiaľ chceli odísť a ich nechceli ťa pustiť. Vieš, ostan tu a choď a zožeň kameru. Odo mňa chceli. Jedna taká rodina, ktorá mala tam zrútenú bytovku. V podstate jedno dievča z Istanbulu tam bolo, hovorilo po anglicky, tak sa na mňa nalepilo a doslova odo mňa vyžadoval, aby som ju doviedol k nášmu záchrannému týmu, aby oni tam prišli s kamerami a identifikovali, kde sa nachádzajú ľudia, lebo oni tam počuli hlasy svojich príbuzných a naozaj išla so mnou asi 15 minút a keď sa nám nedaril nájsť ten záchranný tým, tak potom povedala, že dobre, že ja hovorím, keď budú mať kameru, ktorú ty požaduješ, ja určite ten tým tam dotiahnem. Ale potom som sa s našimi o tom bavil, oni mi povedali, že boli tam, ale nič neidentifikovali, ani si neoznačili. Naši záchranári mali nejaké vybavenie, ktoré umožňuje vidieť po tie sutiny alebo počuť? Majú alebo štrbinové kamery, čiže cez tie štrbiny, keď sa vedia dostať do tých puklín a do tých prasklín, kde potrebujú, tak oni tam niečo vidia. Mali tam horská záchranná služba, mala tam svojich troch psov, ak sa nemýlim, troch, áno, a boli 5 členy kinologický tím, takže pes označí, ide technika, kamerové štrbinové kamery, echolokátory a ten echolokátor je asi tak kľúčový v tom čase, v týchto sutinách, lebo stačí len klopka žiemne nejakým kameňom alebo betonovým nejakým kusom o konštrukciu a ten echolokátor to započuje alebo zaeviduje a rôzne senzorické prístroje majú, ale termokamery mi hovoria, že nemajú a to termokamera ani napríklad, keď je tam nejaká praskná voda, sklo alebo čo, tak to nedokáže zaregistrovať, ale pozostali obeti si myslí práve, že termokamery sú tie správne prístroje, ktoré im dokážu identifikovať, že tam mám človeka, tam máme príbuzného, kopte, odhadzujte sutiny a poďme do toho. No, tureckí záchranári naproti tomu, nehovorím, že všetci, ale aj z toho, čo si hovoril v tej garáži, čo sa stalo, že krompáče a mobilné telefóny. Janko, keď si predstavíš skutočnosť, ktorú napríklad včera ukázali turecké televízne štáby, že pri záchrane živých v troskách vchádzali do takého vysekaného tunela turecké záchranné zložky a ako vychádzali, tak ich to zasypalo. A tie zložky, ktoré tam boli a snažili sa vytiahnuť to živého človeka, mali helmy, mali teda nejaké ochranné pomôcky, tak kde ja som bol, tak tam nemali takmer žiadne helmy, možno dvaja, traja mali helmy, ale tam bolo 10-15 ľudí, traja, ktorí sekali s krompáčom, si podávali a menili si helmu jeden druhému, keď tam išiel. Mali len rukavice, žiadne plastové kolenačky alebo ochrany lakťov. Už vôbec nie nejaké prístroje, ktoré by vedeli podložiť ten panel alebo podoprieť ho. Mm-hmm. Tak oni išli na kolene. Vieš, oni naozaj hrajú vabank, títo Turci. Tá katastrofa je tak masívna, že si neviem predstaviť, že by Turecko malo toľko prístrojov, aby dokázalo vykryť každú budovu, ktorú prepatrávajú alebo ktorú momentálne prerážajú a chcú sa dostať k tým sutinám, že by dokázali to podopierať rôznymi trámami, železnými sperami alebo tak. Nie, ale tam, kde ja som bol, tak tí chlapci robili naozaj na kolene. V rukavicách a niektoré aj bez. Asi aj mnohí boli dobrovoľníci, predpokladám, že teda miestni ľudia, ktorí sa pridali, že nebudú stať na ulici a pozerať sa na to, tak idú boli pomôcť. Boli tu dobrovoľníci a boli to aj členovia armády, ktorí mohli a ktorí pomáhali, ale tá situácia je tak dynamická, tá sa mení za každú minútu, lebo v istom okamihu prišli s tými prenosovými nositkami,
v zápäti počuješ hlas zo sutín a oni odídu a tam tí nevybavení kopu s krompačom a s nejakými nožnicami, ktoré tam priniesol jeden chlapec a som si hovoril, s týmito nožnicami neodstrineš ani nechty, nie to je ešte takýto roxorovú výstuhu. Potom priniesli inú. Naozaj obrovská taká obrovská kreativita, nejaké rozhodovanie si, čo viem, čo neviem, čím to viem urobiť. Takže improvizácia jak hrom. Mm-hmm. No a potom, keď začnú vyťahovať toho človeka, tak to tam všetci náhrnú a všetci chcú byť pri tom, chcú zastabilizovať toho človeka a radosť potom obrovská, keď tie deti malé vyťahli von. To bolo niečo úžasné. Ako. No, podľa toho, čo si hovoril, tak tam sú teraz, ja neviem, aké veľké je to mesto Hataj, koľko ľudí tam asi tak... Jo, tak žije. To ja som sa dodnes nepozeral na to počet obyvateľov, ale keď som odtiaľ odchádzal, tak tam sú tisíce utečencov, napríklad tisíce mm-hmm. utečencov si vieš predstaviť, hej, a potom stovky domov. Vieš, neviem si predstaviť, koľko to je, ale je to veľké. Myslím preto sa pýtam, že teda tým pádom je tam vlastne celé mesto sa stalo bezdomoveckým. Áno. Teraz tí ľudia musia spať na ulici alebo ako si hovoril v autách. Dokonca na nejakom futbalovom štadióne vraj vzniklo stanové mesto. Ty keď si teda odchádzal, aká tam bola atmosféra? Lebo to už bolo v čase, keď už bola veľmi malá pravdepodobnosť, že ešte niekoho živého by mohli spod tých sutín vytiahnuť. A práve toto to graduje tú zúfalosť týchto ľudí, lebo už začali prichádzať robotníci s kladivami. Vieš, mm-hmm. s pajsermi a kladivami. Už sa hľadali osobné veci, ktoré by vedeli identifikovať mŕtvych. Áno? Už záchranné zložky, niektoré už deň predtým, ako sme my odchádzali z Hataj preč. A to boli kilometre, to bolo asi 50 kilometrová kolóna, ktorá sa tam vytvorila. A stále sanitky, doprevádzané tajnou políciou, evakuovala, dajme tomu, zranených do okolitých nemocníc. A potom záchranné týmy, ktoré sa už zbalili a odchádzali odtiaľ preč. Takže... Ja to neviem odhadnúť naozaj a ospravedlňujem sa ti, keď neviem povedať ti, koľko obyvateľov má, mm-hmm. ale je to obrovské mesto a tá situácia tam bude, už v tomto okamihu je podľa mňa zložitejšia, lebo keď záchranné týmy odchádzajú, to znamená, že prichádzajú bagre a tatrovky a ťažká technika, ktorá už naozaj bude odvážať sutiny preč a čistiť to. A neviem si predstaviť, čo pozostali teraz tam musia robiť a čo budú robiť, keď pochopia a budú sa musieť zmieriť s tým, že dohorelo. Mm-hmm. A nastupuje tá druhá časť a to je tá hrubá práca, odvezenie tých sutín a iba prebratie tých mŕtvych od tých betonových trosiek. Presne, hľadanie pozostatkov a vrátanie, lebo teraz naozaj tie počty tých obetí skáču zo dňa na deň. Predtým to pribúdalo relatívne postupne, ale teraz to idem skáče. A teraz myslím, že to ešte v niekoľkých nasledujúcich dňoch, možno týždňoch bude takto pokračovať. Dobre, Rasťo, ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem, že si ma pozval.